Dnes sa bavíme o budovaní masívne silného vršku tela od špičiek prstov cez ramená a lopatky až po najhlbšie svaly tvojho jadra. Väčšina ľudí si myslí, že silový tréning s vlastnou váhou je komplikovaný a potrebujú k tomu kopu rôznych cvičení. Ja som za posledných 15 rokov, čo sa venujem všestrannému fyzickému rozvoju, a teda aj kalistenike, destiloval celú problematiku silného vršku na zopár jednoduchých pohybových vzorov. Dnes ťa naučím jeden z najdôležitejších pohybov vo vise, ktorým vybuduješ nielen silný chrbát, lopatky a brucho, ale aj skutočne funkčné a mobilné ramená. Ukážeme si, ako sa tento zdanlivo náročný pohyb môžeš naučiť, aj keď si to aktuálne nevieš predstaviť, a ukážem ti aj, ako ho môžeš škálovať, keď už to dokážeš. Mimochodom, toto je tretie zo série 5 videí o sile vršku. Playlist so všetkými videami zo série ti nalinkujem do jedného z týchto rohov a do pozornosti ti dávam aj bezplatnú interaktívnu príručku, kde nájdeš prehľad všetkých drillov aj s ukážkami, a ktorú môžeš získať kliknutím na odkaz v popise tohto videa. Tento pohyb som nazval pretoč vo vise a je známy aj ako skin the cat. Podľa mňa je to král pohybov na rozvoj ťahovej sily vystretých rúk a v odporúčanej verzii pre pohybovca vyzerá následovne. Začneš v pozícii uvoľneného visu. Potom ako zatiahneš ramena od uší a bez toho, aby si krčil lakte alebo švíhal nohami, začneš dvíhať zadok. Dvihneš ho postupne až nad hlavu a potom pokračuješ plynule až do krajného rozsahu na opačnej strane, do pozície, ktorú nazývam German hang. Tu sa chceš ideálne dostať do pozície s takmer vystretým telom a následne aj naspäť bez švihu a krčenia nôh. Ak to robíš na hrazde, tak máš bonusový bod, ak potiahneš vystreté nohy popod hrazdu. Tento pohyb robíme na kruhoch aj na hrazde a ideálne je k nácviku mať k dispozícii obe. Pohyb si rozdelíme na dve fázy, na tú, ktorá sa deje pred telom a tú, ktorá sa deje za telom. Na týchto fázach pohybu budeme zo začiatku pracovať samostatne a neskôr ich spojíme do jedného celku. Medzi prednou a zadnou fázou je zastávka vo vise dolu hlavou, ktorý niekto zvládne hneď na prvý krát a inému zo pár tréningov potrvá, kým sa do toho dostane. Je to však silovo veľmi nenáročná pozícia a preto začneme tým, že ti dám zo pár tipov k tejto pozícii, aby si ju mohol dostať do tela. Samozrejme, v tomto bode vychádzam z toho, že nevisíš prvýkrát v živote. Ak nedokážeš odvisieť aspoň 30 sekúnd v klasickom vise, tak prosím ťa, dolu hlavou sa nevešaj, lebo to neskončí dobre. Poprvé, keď sa do tejto pozície budeš vykopávať, prenies najprv čo najviac váhy do rúk a čo najviac odľahči nohy. Takto minimalizuješ rozhojdanie. Na začiatok je fajn mať pri sebe niekoho, kto ti pomôže dostať sa do tejto pozície, prípadne ťa zastaví, ak sa príliš rozhojdáš. Ďalšia vec, keď si dolu hlavou, spevni celé telo, aby bolo ako doska. To znamená, že stlačíš päty k sebe, špičky tlačíš do diaľky, v tomto prípade do stropu, a drž aktívne brucho. Ruky budú vedľa tela a čo najviac ich pritlač k telu. V správnej pozícii si vtedy, keď si tesne dovidíš na špičky a cez ne sa pozeráš priamo do stropu. Teda za predpokladu, že ti nezavadzia vo výhľade pupok, prsia, alebo to robíš nahý a vajcia ti prekryjú oči. Keď si vidíš aj kolena, alebo si vôbec nevidíš na špičky, tak sa jednoducho naprav. Malo by to byť silovo relatívne ľahké. To znamená, že ak to nie je ľahké, tak máš pravdepodobne ťažisko posunuté dopredu alebo dozadu. Toto budeme robiť neskôr. Keď už zvládaš visieť dolu hlavou, máš za sebou tú najľahšiu časť tohto pohybu. Teraz budeš potrebovať pracovať na dvoch krajných pozíciách tohto pohybu, z ktorých sa budeš dostávať do tohto opačného visu. Poďme sa teraz pozrieť na prednú fázu,
ktorá vychádza zo základného visu. V prednej fáze budeš pracovať na pohybe, ktorý väčšina ľudí nazýva leg raise, ale žiaľ robí ho úplne na hovno. Totiž nohy sa do určitej výšky dajú zdvihnúť aj bez toho, aby si zapojil veľký chrbtový sval, tzv. Latissimus, ale to je pre naše účely úplne mizerná stratégia. Preto skôr ako vôbec začneš dvíhať nohy vo vzduchu, musíš mať zvládnutú úplne základnú vec, ktorá mimochodom platí aj pre zhyby, a to je vytvoriť maximálny krút v ramenách. Týmto zabezpečíš, že tvoje ramená budú v bezpečnej pozícii a zároveň, že budeš maximálne využívať tvoj veľký chrbtový sval, čo výrazne zvýši tvoj silový výkon. V praxi potrebuješ robiť nasledovné. Poprvé, stlač lopatky dolu, alebo inak povedané, zatiahni ramená od uší. Po druhé, začni tvoriť krút v ramenách a lopatky ťahaj k sebe, ako keby si ich chcel spojiť. Inak povedané, snaž sa zlomiť hrazdu, schovať pazuchy a hrudník nasmerovať nahor, bez toho, aby si krčil lakte. Ak to urobíš správne, mal by si cítiť, ako sa zapína tvoj veľký chrbtový sval. Ak to necítiš, potrebuješ jednoducho popracovať na sile jednak vonkajšej rotácii tvojho ramena a retrakcii tvojich lopatiek. Síce existujú aj jednoduchšie drily, ktorými to môžeš robiť, ale teraz nebudeme odbáčať a necháme to iba na tento jednoduchý drill, ktorý môžeš robiť aj s dopomocou, respektíve formou negatívnych opakovaní. Jednoducho si dáš krúhy do takej výšky, aby si vedel zo spodu pomôcť špičkami, respektíve ak to robíš na hrazde, tak si dáš niečo pod seba. A tým, že si pomôžeš zo spodu, nasmeruješ hrudník čo najvyššie, a to tým, že vlastne ťaháš lopatky k sebe, lámeš hrazdu a schovávaš pazuchy a odtiaľto, keď už si v tej pozícii, tak s čo najmenšou oporou zo zeme sa spustíš dolu. No a keď už sa naučíš zapojiť svoj veľký chrbtový sval, tak až vtedy budeš mať vôbec šancu potiahnuť zadok nad hlavu. Preto až druhý krok je začať ťahať svoje nohy hore. Ani tu ich však nechceme ťahať čisto silou priťahovačov bedier, ako to robí väčšina ľudí, lebo takto si ich môžeš veľmi ľahko preťažiť a spôsobiť si bolesti krížov. Naším cieľom je zapojiť čo najviac hlbokých svalov trupu a preto dvíhanie kolien budeme iniciovať tým, že najprv podsadíme panvu a spevníme celý trup. No a samozrejme to budeme robiť bez akéhokoľvek švihu. Čiže potiahni kolená hore čo najvyššie, v krajnej pozícii podrž 3 až 5 sekúnd a opakuj. Prvá zastávka je dostať kolená na úroveň zadku. Následne ich ťahaj vyššie a vyššie a ďalšia zastávka je s kolenami pod pazuchy. Sem už bez správnej aktivácie latissimu sa jednoducho nedostaneš. Potom ďalšia zastávka je, keď dostaneš zadok približne na úroveň ramien, čo je vlastne mechanicky najťažšia pozícia a je známa aj ako front lever. Keď sa dostaneš na túto úroveň, cesta do visu dolu hlavou je už zrejme záležitosťou iba niekoľkých tréningov. Niekde v tomto bode ti odporúčam začať využívať aj negatívne opakovania. Z pozície visu dolu hlavou jednoducho pritiahni kolená k hrudníku a začni púšťať zadok dolu. Buď môžeš zadok spustiť až úplne dolu, alebo iba do bodu, z ktorého sa ešte vieš vrátiť, a v tomto bode ti odporúčam zase len podržať 2 až 3 sekundy, skôr než sa vrátiš do opačného visu. Ak sa dostaneš aj z tohto smeru, čiže z opačného visu na úroveň zadkom do výšky ramien, čiže do front leveru, tak jednoducho tieto dva pohyby prepojíš a máš hotovú prvú fázu celého pretoču, čiže by si sa mal vedieť plynule dostať z pasívneho visu do opačného visu alebo visu dolu hlavou. Zároveň s touto prednou fázou ti odporúčam začať pracovať aj na zadnej alebo druhej fáze tohto pohybu, ktorej konečná pozícia sa nazýva German hang. No ešte skôr než ti o nej poviem, ti dám znova do pozornosti príručku, silný vršok, kde nájdeš všetky tieto drily aj s krátkými videoukážkami a vysvetlivkami. Klikaj na odkaz nižšie a určite si ju nenechaj ujsť. German hang je pozícia s maximálnou extenziou ramien, ktorú by si mal byť schopný udržať tak, že na nej visíš celou svojou váhou. Tvojou prvou úlohou je teda vybudovať si mobilitu ramien, a to práve s týmto jednoduchým drillom. Začneš s oporou zo zeme, ktorú budeš postupne odoberať.
Nastav si kruhy približne na úroveň ramien, chyť sa ich a postav sa predne. Teraz sa postupne vyber svojim ťažiskom smerom do bodu, čo najnižšie pod bod ukotvenia kruhov. Po celý čas drž ramena zaťahnuté od uší a ruky ťahaj smerom k telu. Gravitácia bude silnejšia a bude ti ramena otvárať, ale ty celý čas vyvíjaš aktivitu proti nej. Postupne sa dostaň do bodu, kde cítiš diskomfort, dajme tomu na úrovni 6 z 10. No ak ťa niečo vyslovene nepríjemne bolí, tak si nájdi menší rozsah, kde je to ešte stále v pohode a pracuj v ňom. Ak sa dostaneš do pozície s tvojim ťažiskom priamo pod bodom opory, tak v tomto bode začneš odoberať váhu z nôh. German Hang ti odporúčam držať izometricky a s konštantnou záťažou v krajnej pozícii po dobu 30 sekúnd. To znamená, že nevyskakuješ, neodliepaš nohy na pár sekúnd a podobne. Držíš v pozícii s takou záťažou, ktorú si schopný udržať po celých 30 sekúnd. Pamätaj si, že si v krajnej pozícii, ktorá dáva tvojim šlachám výrazne zabrať, a preto nemachruj, radšej na to choď pomaly, aby si predišiel zbytočným zraneniam. German Hang ti odporúčam budovať aj v podhmate, čiže dlane smerujúcimi na telo. Bude to spočiatku náročnejšie, ale takto si vybuduješ oveľa vyššiu odolnosť v lakťoch, ako keby si to robil pod hmatom. Napokon však tvojim cieľom je vybudovať si výdrž v tejto krajnej pozícii German Hangu s nohami vo vzduchu, čiže bez opory, po dobu 30 sekúnd, a to v oboch úchopoch, čiže aj nad hmatom, aj pod hmatom. No a následne začneš pracovať na tom, aby si sa do tejto pozície vedel kontrolovane spustiť z visu dolu hlavou a takisto sa z nej aj dostať naspäť. Na toto ti odporúčam použiť dopomoc špičiek o nejaký oporný bod, ktorým môže byť aj zem, ak si vieš spustiť kruhy dostatočne nízko, prípadne ti odporúčam použiť krabicu. Začneš tým, že z opačného visu spustíš nohy čo najbližšie k telu a začneš sa spúšťať špičkami k tvojmu opornému bodu. Keď ho dosiahneš s oporou zo špičiek, pokračuj až do krajného rozsahu German Hangu, pričom sa snažíš čo najmenej využívať nohy, na ne dávaj iba toľko váhy, koľko skutočne potrebuješ a čo najviac drž váhu na rukách. Po krátkej výdrži v German Hangu sa potom s dopomocou nôh začni ťahať hore, no skús sa zase len čo najmenej spoliehať na nohy a čo najviac to ťahať rukami. Veľmi ťa bude lákať sa v tom krajnom bode odraziť zo zeme, ale tým sa oberáš o dôležité gains, takže ti odporúčam to nerobiť. Tento drill môžeš používať až dovtedy, kým to celé neurobíš bez toho, aby si sa dotkol nohami zeme. No a teraz, keď už zvládneš spustenie do German Hangu aj s návratom a vieš sa z pasívneho visu vyťahnuť až do visu dolu hlavou, jednoducho to celé spojíš a vznikne ti z toho pretoč. Niekde po ceste do tohto procesu môžeš zaradiť aj čiastočné pretoče, ktoré sú veľmi dobrým spôsobom, ako budovať silu. Tento pohyb spočíva v tom, že v pozícii visu dolu hlavou pritiahneš kolená čo najbližšie k hrudníku a následne začneš vychylovať svoje ťažisko najprv do jednej a potom do druhej strany. Na jednej strane teda prechádzaš do front leveru a na druhej do tzv. Back leveru, vždy do krajného bodu, z ktorého sa ešte vieš vrátiť naspäť. V oboch týchto bodoch ti odporúčam podržať zo 2-3 sekundy maximálneho napätia a z tohto ti bohate stačí urobiť 3 opakovania na sériu a tvoja sila porastie závratným tempom. Ak to chceš ešte trochu okoreniť, tak môžeš robiť negatívne pol pretoče, pri ktorých sa z visu dolu hlavou pomaly spustíš až úplne do jednej strany, čiže buď do klasického visu alebo do German Hangu. Takže teraz už máš kompletný návod na to, ako sa dopracovať k jednému z top pohybov, ktorým vybuduješ ťahovú silu vystretých rúk v celom rozsahu tvojich ramien. Tvoj ďalší krok bude zbierať opakovania. Pamätaj si, že za každým ideš do krajného rozsahu German Hangu a vo vise medzi opakovaniami uvoľni ramena. Keď to vieš urobiť v takejto forme 5 krát po sebe bez prestávky,
bez krčenia lakťov a bez švihu, tak začni pridávať intenzitu. Toto urobíš jednoducho tak, že budeš posúvať svoje ťažisko ďalej a ďalej od ramien, kde v tomto prípade vzniká páka. Prvý checkpoint je, že to urobíš s vystretým telom, čiže bez ohybu v chrbtici. Následne začneš posúvať svoje chodidlá ďalej a ďalej od trupu. Ďalší checkpoint je 90-90 pozícia, kde máš úhol a v bedrách aj v kolenách na úrovni 90 stupňov. No a najťažšia verzia tohto pohybu je s kompletne vystretým telom. Pri posúvaní náročnosti ti odporúčam dbať na dve zásadné veci. Poprvé, udržiavaj svoje telo v rovnakej pozícii počas celého pohybu. Ak si na toto nebudeš dávať pozor, tak tvoje telo bude prirodzene posúvať ťažisko bližšie k ramenám, aby si to uľahčilo a tomuto sa chceš vyhnúť. No a za druhé, nikdy nevyužívaj švih. Keď v danej pozícii nevieš zastaviť a podržať ju aspoň na chvíľu, tak ju nemôžeš považovať za zvládnutú. Pamätaj si, že našim cieľom je budovať kontrolu v celom tomto rozsahu. Tak a teraz už nestrácaj čas, hýbaj si po svoju príručku, ktorú získaš pod odkazom v popise tohto videa a šup na kruhy. Najbližšie v tejto sérii nás čaká v podstate tento istý pohyb, ale v opačnom natočení voči gravitácii. Ak už je toto video k dispozícii, tak ti ho nalinkujem niekde sem a ak tu ešte nič nevidíš, tak si nezabudni kliknúť na odber, zapnúť si notifikácie, aby ti neušlo. Dovtedy nech ťa sila sprevádza.